milí súdruhovia, diváci. Vítam vás pri sledovaní súťaže 1 proti 1 za 3 €. Dnes medzi nami vítam súťažiacu slečnu Barbie a taktiež Gejza Šľapka. Takže začíname hru 1 proti 1 za 3 €. Pravidla sú vám jasné? Jasné, ne? Hre zdar. Čo si predstavíte pod pojmom kozmos? Pýtaj, popýtaj, Adi, však to volala tota, čo ma zamestnať chcela, Irena Kozmosová. Nemáš vedieť. Ježiš, cica, však to je ten časopis, vieš, ten Kozmopolitán. Každý mesiac si ho kupujem, a keď nevieš. Kozmos, mám doma veľkosť, každý za nich podojím, mlečko, tvarohku zrobím, i syra. Dobre mi. Explicitne si pod pojmom vesmír viem predstaviť, či vlastne pod pojmom kozmos viem predstaviť nekonečný vesmír. Kozmos? To je druh prezervatívu, nie? Riešenie rómskej otázky je stále aktuálnou témou. Väčšina Slovákov nesúhlasí s tým, že Rómovia sú diskriminovaní. Naopak, diskriminovane sa cítia Slováci. Aj napriek novým bytom a vyšším sociálnym dávkam, Rómovia stoja za tým, že sú utláčaní. S našou kamerou sme zašli do osady Degešín, kde sme sa spýtali na názor miestnych občanov. Tak ti poviem, že bola veľká potopa tu, hej. A nám tiež také oblečenie pozbierali renty, tutny, toto. A my chceme značkové Adidas, no. Adidas? Nie, to dajky lepšie, Nie, to ťažko. Skąd ja mam pieniędzy zobrać na takie, o? Skąd ja może? Tam radiátor zberní, bo mi treba pieniędzy. 11 si mám doma, kúkaj tu, že dáš se budze báť, hej? Už je stíhateľo robiť. A doma co tam? Mne nikto nepomôže. Ale 15 000 za jedno decko bez raňajky nič. Co to 15 000? Ale byty máme roztrepané, však okna nemáme, zima, radiátory odišli teraz. Však to kto má v takej zime žiť z dory? Tam treba byty dobre, ale o naše nikto Hnesko nepostará. to musíme rozkladať. Potkana som našla minule za postelu. A to co toto? Dovidenia. V prostriedkoch MHD sa od nich odťahujeme, na ulici ich zďaleka obchádzame, bezdomovci sú koloritom slovenských miest. Kým počas teplých mesiacov sú rozptýlení, ich koncentrácia rastie úmerne s klesaním stupňov celozemnej teplomery. Ako sa vedia o seba postarať a ako si vyplňajú voľný čas, sa dozviete v nasledujúcich chvíľach. V poslednom čase je vo svete čoraz viac prípadov okrádania dôchodcov. Takémuto nepeknému činu dochádza pravidelne aj v meste Hlohovec. Vinníkom je pravdepodobne stále niekto iný. So svojimi skúsenostiami sa s nami podelili aj obete takýchto prípadov. Čítam správy. Rádio Kids, dopravný servis. Na východe sa nám roztrhlo vrece s radármi. Dodržiavať rýchlo sa vám oplatí medzi Svitom a Popradom v oboch smeroch, na vjazde do Levoče v smere z Popradu, na Soroške v smere do Rožňavy, na vjazde do tunela Brániskov z oboch strán, v Bystrom v smere do Vranova nad Topľou a dva vody, ó môj Bože. Teraz nebudem moc čítať. V Prešove si ty zizit nenechajte...
Odbor masmediálne štúdia, pôvodne ešte ako oddelenie masmediálnej komunikácie, funguje od roku 1997. Máme teraz úspešne už 14 rokov, budúci rok budeme 15. Dokonca sme druhou najstaršou mediálnou katedrou na Slovensku, po Trnavskej UCM-ke, ktorá vznikla o rok pred nami. Pôvodné oddelenie sa neskôr transformovalo na katedru médií, dnes teda na katedru komunikačných a mediálnych štúdií. Určite sa každý, kto rozhoduje pre prešovskú mediálku, keď to tak nazvem slangovo, rozhoduje pre ňu preto, lebo je tu silná slovenčina, čo mu umožňuje okrem tých legislatívnych vecí získať štátnicu zo slovenčiny, teda môže robiť korektora tlačového a elektronického, teda hovorcu v médiách, prípadne aj korigovať texty ľuďom vo firmách a podobne. To je tá slovenčinárska štátnica. Tak je tu aj výborné prostredie s veľkou tradíciou smerom k hovorenému prejavu, moderovaným textom. Hlásateľ a moderátor sa tu naučí veľa. Možnosť využívať študentskú televíziu, pracujú v nej. Je to vlastne prvá internetová študentská televízia, zvaná Mediálka TV. Samozrejme dlhé roky pôsobí študentské rádio, Rádio PAV. Už niekoľko rokov máme aj veľmi solidne rozbehnutý univerzitný časopis s hojnou účasťou študentov, elektronickou formu šírený aj v printoch, zvaný Na pulze. No a možnosti samozrejme idú aj pri kontaktovaní prešovskej mediálky s vonkajším mediálnym prostredím. Aj.